Dneska je 26. mája. 2010. 2010 a Simonko začína prvýkrát papať. Prvýkrát ide papať. No, Mamo. mrkvičku. Dobrú chuť. Prvá lyžička v živote tvoja. Výborné. No, výborné to je. Jak sa to je? Čo? Simonko. Čo s tým mám robiť teraz? No, vyzerá to výtečne. Aj farbu to má dobrú. No. Moc to nevoní, ale... Šimonko zvrací. Šimonko, ty si to dal na rybára? Ham. Šimonko to neď Ham. Dobre? Dobre to. Šimonko, papaj to. Šimonko, troška spapaj, musíš troška papať. Ham. Mňamiky. A za maminu. Za tatinu. Wow, prvé sústo. Ty si dal? Dobre to? Dobre. Nie je to veľa? Ne. Čo to zmohlo? Dobre, teraz ho ešte nafocme. No. Simonko. Šimonkové prvé jedenie. A vládze ešte? Áno. Musí to 2 lyžičky. To je moc na takého chlapca. On je valibuk chvácavý. Dnešné menučko. Rýžová, či mrkvová kaša. Ty to nemáš to všade, kde všade to máš? Ty to nefetuj, tú mrkvu. Dobre, dovidenia. Tak o rok zas, so stejkom.